Chceš sa govor. Ja, dobrý deň! Dneska vás vítam u nového videa, som tu za... Domčekom, Lubomachom, blablabla, neviem vyhľadať, či som na YouTube. Dajte tam odberia, drhne ma, lajky. A dneska sme tu aj s kamarátom. Našim kamarátom. Nebudeme mu hovoriť meno, lebo nestelani, aby toto a bla bla bla. Ale nebudeme hovoriť, ale budeme ho volať kamarátik. Čau kamarátik. Čau. Dobre? A dneska, ty kokot, dneska ideme robiť Ohio shopping na túto... Prvý začína kamarát. Ohio shopping. Ohio shopping začína Musím dať kamarát. nejakú Ohio strelu. Ale skús nie je dobraný. Musí to byť Ohio. Bomboklad. Išla to do neba. Do nebička. Počkaj, stopni to. Aby... Teraz ide Ohio shopping, domček a.k.a. Lubomacho. No dobre. Start. To je kokot. On sa nemôže trafiť do brany, Ja som to ale on sa naskôr trafil do brany, lebo on je sprostý, že? Nie, ja som to dohýho. A teraz ide náš kamarátik. A David Remeň nebude strieľať, lebo mám poranenú nohu. No určite. Mám, veď aha, kúri sa na to. Vidíš? No, takže, Nemám poranenú nohu, ale teraz vidíte, aha, akú mám. chcel, aby som tu bol ja s kamarátom, aby sme natáčali. Tak to je jedno, dobre, vymyslel som si. Nemám Ideme. poranenú nohu, dobre, on je. Môj tieň. Kepil sa na bajku. Áno, veľmi dobre. Takže teraz ide Lubomacho, domček. A teraz ide domček, bomček, a.k.a. Lubomacho. A teraz ide Kamarát, ale na to... kamarátik. Dobre. Na tomto videu není kamarát, ktorý bol pri ochutnávaní Prime Lemonade. To bol iný kamarát. To bol iný. Áno, takže ideme. Dávaj, odohoja stredu. Bomboklad. No, sú Ronaldo, sí, bro. David Remeň odhalenie, vidíte tam tú loptičku? Tak to je David Remeň. Áno, To je jeho gebula. áno, tak vidíš, preto musím tak kričať. Lebo ma nepočujete, čaute. Teraz ide Lubomacho, domček. Vietor nejaký. ASMR.